Je v premiére len pol sezóny, no už urobil chybu. A dokonca nie po prvýkrát, ale urobil to isté, čo robil napríklad aj v minulej sezóne v Neapole. Salibal po prvotných úspechoch a totálnej dominancii, kedy boli vážne všetci hotoví z Chelsea, boom utichol. Boj o titul sa vytratil a zatiaľ to vyzerá na boj o štvrté miesto s Arsenalom a Manchesterom United. Čo uvidíme v dnešnom videu? Pozrieme sa na minulosezónne pôsobenie Sarriho v Neapole, povieme si o chybe, ktorú Sarri zas opakuje, ukážeme si to aj na samotnej Chelsea, porovnáme si ich situáciu so situáciou Manchester United zo sezóny 16-17 a povieme si trošku aj o tom faktore, ktorý budem rozoberať, že za futbálom a výkonmi môže byť niekedy trošku viac. Moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal netradične. Dosť bolo úvodného kecania, poďme na to. Sarri bol v tejto sezóne povolaný do funkcie manažéra Chelsea, keď prevzal korbidlo po Antoniovi kontem. Svojím, ja to volám trojholničkovaním, v úvodnej časti sezóny totálne pobláznil Premier League. Trojholničkovalo sa parádne, ak trojholník na nefungoval, bol tu Žoržiňo ako medzičlánok, stále voľný, stále v pohybe, ktorý hru rýchlo prehodil na pravú stranu a trojholníkovalo sa tam. Chelsea takýmto štýlom môžeme povedať, že dominovala v Premier League. Držala loptu, Azard bol famózny, David Luiz prekvapil a navyše svoju prácu s loptou dokonale segal do tohto konceptu, rovnako ako Rudiger, no Luiz, ktorý bol fanúšikmi často preferovaný radšej v strede zálohy ako v strede obrany, vedel svoje atributy pri tomto spôsobe hry využiť. Dlhú prihrávku má parádnu, Pressing City by o tom vedel rozprávať. Samozrejme nezabudneme ani na dovtedy parádneho Žoržíňa, Registu z Neapolu, ktorý loptu zbožňuje. Vždy je po ruke. Trojholník nefunguje? OK, je tu Žoržíňo. Ľud nedokáže poslať dlhú loptu? OK, je tu Žoržiňo. Žoržiňo je všade. No táto krása, ktorej nadávajú aj Saribal, sa mierne dostala do úzadia. Nebudem tu teraz rozoberať, prečo to nejak začalo škrípať, no vlastne zrejme aj budem. No toto video nebude o tom, že Willian je slabúčky, o tom, že forma šla dole aj Žoržiňovi, alebo o tom, že Chelsea fakt že nemá útočníka a možno už prišiel Igain. O tom keď sa veľmi nechcem, jemne som to ale načrtol. Pozriem sa však na trošku iný aspekt, ktorý môže stať jednak zamierným úpadkom Chelsea, alebo im spôsobiť problém v budúcej časti sezóny, kedy reálne začínam veriť tomu, že Chelsea to štvrté miesto proste nemá isté a bude to mať podľa mňa extrémne ťažké. Bez ohľadu na výsledok zo zápasu s Arsenalom, s mi do komentáru napíšte, ako podľa vás bude na konci sezóny vyzerať poradie v TOP 6. Sám som zvedavý, či do TOP 4 dáte Chelsea. Späť ale ku chybe, ktorá môže stať Chelsea umiestnenie v TOP 4, pri Chelsea je dosť možné, že Sarri ho jeho prácu. No a ak to potrhne možným odchodom Azarda, rysuje sa nám pekná katastrofa. Ale nechcem byť zase tak pesimistický. O čom toľko kecam? Rotácii, respektíve nerotácii hráčov. To, čo už robil Sarri v Neapole, začal robiť aj v Chelsea. Osobne to považujem za brutálnu chybu a nikdy nepochopím manažéra, ktorý hraje v Anglicku, čo znamená Liga plus 2 poháre a obvykle aj európsku súťaž. A on proste nerotuje. No lepšie povedané, že nerotuje v Premier League. Už v minulej sezóne to bol prúser v Neapole. Veď pozrime sa na odohrané zápasy hráčov Neapolu v minulej sezóne série A, teda pod vedením Sariho. Ide len o čísla, kde sú len zápasy, v ktorých nastúpili v základe. Alan 32 zápasov v základe, Mertens 35, Kajechon 38, Hamšik 32, Reina 37, OK to je Branka, to je Načil, Insigne 36, Hisaj 35, Kulibali 35, Jorginho 33, Albiol 30, Hruj 24 a neby zranenia Gulama, tak môžeme povedať, že to číslo by bolo odoznejšie a Gulam by mal minimálne 35 zápasov. Z 38 zápasov tu máme prakticky okrem Ruja všetkých hráčov na 30 zápasov. Sem tam niekto zápas vynechal, niekto bol zranený, ale celá tá jedenáctka bola prakticky i hneď jasná a všetci títo hráči, ktorých som menoval, ju tvorilo. Reina v bráne, správa Hisaj, stopery Kulibaly a Albiol, zľava Ruj, stred Žoržiňo Hamšik Alan, no a v útoku Kajechon Mertens a Incine. Ak títo hráči nehrali, išli z lavičky. Dosť podobná situácia bola aj v Lige majstrov. Opäť vyťažovanie hráčov ako Hisaj, Kajechon, Mertens, Hamši, Kulibali, Albiol alebo Insigne. A to už je pekný počet zápasov a sám si neviem predstaviť, ako by to vyzeralo v ďalšej fáze Ligy majstrov, kde by sa jednak bojovalo o obrovskú prestíž a jednak o obrovské prachy. No ale našaste sa to nestalo a Neapol vypadol a šiel len do Európskej ligy a tam sa už konečne prerotovalo, no Mertens, Insigne, Hamši, Kulibali alebo Hisaj si aj tak odohrali svoje. To isté však sa robí aj v Chelsea. Rudiger odohral zatiaľ v Premier League 22 zápasov. Aspi 22, Alonso 22, Kante 22, David Luiz 21, Hazard 18 a 3 z lavičky, Jorginho 21, Willian 19 plus 2, no a ešte Kepa, ale to nehrá takú rolu. Čiže sa vôbec nerotuje, keďže v Premier League aktuálne beží 23. kolo. Môžeme povedať, že jediné posty, ktoré sa rotujú sú Post ľavého stredného záložníka, kde to je predovšetkým súboj Barkley a Kovačič a lotoval sa aj jeden post útoku, kde hral buď Žirut alebo Morata. Tým pádom šiel Azard na ľavo a na pravo to bol súboj Pedro vs. Vilien. To sa už ale v posledných zápasoch zmenilo a v útoku nastupuje Azard. A krídla tak patria výhradne Vilienovi a Pedrovi. Ešte sa ale vrátim k tomu počtu zápasov. To znamená, že prakticky celé Vianoce odohral jednak Rudiger, jednak Aspi, ale aj Alonso, Kante, David, Luis, Hazard a Willian. Veď sa pozrime na zápasy, ktoré sa hrali cez Vianoce. Od 16.12. do 8.1. odohrala Chelsea 8 zápasov a reálne si borci odpočinuli len v zápase s Bormusom a Nottinghamom, no aj v tých nastúpili Hazard alebo Luis Rudigerom a Aspilicuetom. Čiže keď si to porovnáme s tým posledným rokom v Neapole, tak tu máme dosť podobnú situáciu. Plus pre Chelsea ale to, že celú sezónu hrajú Európsku ligu. Mínusom, to, že na rozdiel od talianskej série A, nie je v anglicku zimná prestávka. Vráťme sa ale k Európskej lige. Dal som tu ako plus, kľudne však môže nastať veľké ale. Manchester United má formu a nebol aj ich Arsenal včera pobil, ale aj keby nie. Môže nastať výpadok, pokles a reálny tvrdý boj o štvrté miesto, súvisiaci aj s tou nerotáciou a do toho Európska liga. OK, v nej sa rotoval, ale čo nastane situácia podobná tej, ktorú si prežil Mourinho v Manchester United. O čo šlo? Manchester United hral rovnako ako Chelsea FL Cup, bol v Európskej lige a v lige bojoval o 4. miesto. OK, bol na tom horší asi ako Chelsea, ale čo nie je, môže byť. Späť ale k tomu Mourinhovi, ktorý musel od 26. januára, čiže už bolo po náročnom období Vianoc, no ale v nohách to proste máte, no ale aj tak, odohral 30 zápasov. Od 26.1. do 24.5. 30 zápasov. Za 120 dní približne. 30 zápasov. To je zápas každý čtvrtý deň. A to tam bola aj reprepauza, v ktorej kľúčoví hráči proste hrali. Čo však Mourinho či už schválne alebo neurobil, bolo to, že jeho hráči mali oveľa menšiu minutáž v Premier League. Či už kvôli zraneniam, alebo rotácii. Veď ani jeden hráč Manchester United z tejto sezóny 16-17, s výnimkou De Geu, nemal na konci ročníka odohraných ani 30 zápasov v základe. Pogba ich mal 29, rr 27 napríklad. Áno, niekedy to môže byť zle. A vtedy aj bolo, lebo tie zranenia vám viac uškodia, keďže niekedy hrať pomerne rovnakým tímom je výhodou. Hráči sú aspoň zvyknutí. No ak si vezmeme fakt, že väčšina hráčov Chelsea má už v januári v Premier League väčšiu minútáž ako hráči United a prakticky sa veľmi ľahko môže dostať do podobnej situácie ako práve Manchester, ktorý možno reálne do 35. kola bojoval o top 4, teda o Ligu majstrov, potom to Mourinho vzdal a sústredil sa na kvalifikáciu do Ligy majstrov práve cez Európsku ligu, to už však bol pred v finále a nejak sa tam dostať musel, čiže dlho bojoval na dvoch frontoch. Takáto podobná situácia reálne hrozí aj Chelsea a tí hráči už teraz toho majú viac než dosť. Dve zaváhania v lige a reálny, tvrdý boj, jednak v Premier League a jednak v Európskej lige, kde ale toho roku nie sú nejaké slabé mústva. Inter, Milano, Šachtar, Valencia, Lazio, Arsenal, Benfica, Sporting alebo Sevilla. Jasné, taký Neapol to možno vypustí a sústregi sa na stíhaciu jazdu za Juventusom. Ale čo taký Inter, ktorý reálne bojuje o Ligu majstrov doma? A kľudne sa môže stať, že ho práve Lazio, AS Rim alebo nebodaj AC preskočia. Taktiež sa sústrega na Európsku ligu a na kvalifikáciu do Ligy majstrov práve cez ňu. No a práve to môže v kombinácii so slabou rotáciou zohrať dosť veľkú úlohu pri ambíciách klubu. Pretože vieme, Abramovič tolerovať neúčasť Ligy majstrov Sarimo asi nebude. Navyše, už by som vôbec neveril, že si udržia Azarda, no a s úplným bečkom proti Interu asi nevyhráte. A to nie, že by Chelsea mala slabú lavičku, to určite nie. Zápasy pre tie najväčšie hviezdy, ktoré si veru zatiaľ neoddychli, by ale ešte pribúdali. Chelsea sa tak veľmi ľahko môže dostať do veľmi prekernej situácie. Nehovorím, že musí, možno bude v lige dominantná a bude im to stačiť na tú ligu majstrov aj s takýmto štýlom. No jedno dve zaváhania a môže byť z toho veľký prúser. Nehovoriac o tom, že tí hráči pri takej fyzickej záťaži, ktorú by museli zvládnuť slabé rotácie cez Vianoce, ale aj vo všeobecnosti a boji na dvoch frontoch proste pôjdu výkonnostne dole. O tom netreba debatovať. A môže tu nastať dosť veľký kolaps Chelsea. A to nehovorím, že napríklad také PSG alebo Juventus neodohrá rovnaký počet zápasu za sezónu približne áno, ale tá pauza, nabrate sil a kompletná regenerácia cez zimu je veľmi dôležitá. Dosť sa spochybňuje už aj spomínaných 72 hodín medzi zápasmi, keďže stretnutia sú často dosť intenzívne, idete zo zápasu do zápasu, do toho máte tréningy a aj keď máte spomínané voľnosť 72 hodín, ak sa to nabaľuje a nabaľuje, cez vienoc idete dušu vypluť a poriadne neregenerujete, má to zásadný vplyv na výkon a to som nespomenul ešte dosť zásadný fakt, že so zvýšujúcou záťažou prichádza samozrejme aj väčšie riziko zranenia a čoraz užší káder pri čoraz väčšom množstve zápasov môže byť tak trošku začarovaný kruh, ktorý môže skončiť riadnym neúspechom. Posledným bodom je aj cestovanie. Ono to nie je vždy tak, že zápas skončí a vy regenerujete. Zvlášť zápasov v Európe, kedy dostanete často súpera z krajiny vzdialenej. V Európskej lige je taká šanca ešte väčšia. A aj v tejto edícii môžete prosieť dostať Zenit, bateburisov alebo Krasnodar. No a a zále také si dosť dlho. Veď už len taký let z Londýna do Ríma trvá od 2,5 do 3 hodín. No a potom tu je ešte jedna vec. A to sú televízne stanice v Anglicku. Vysvetlím. Často sú tie zápasy Angličanov rozhádzané. Televízne stanice nerešpektujú európske súťaže a chcú sa nabaliť. A tak vám zápas dajú tak, ako im to vyhovuje. Ono to vyznie možno blbo, ale aj tie 3-4 hodinky odloženia zápasu a posunutie na večerný čas rozhodujú. Takže miesto toho aby vám to po štvrtkovom nočnom zápase plus ceste dali zápas na nedeľu večer, dajú vám ho prosím na nedeľu na obed. Aby som to nejako zhrnul, Sarimu sa nerotácia hráčov môže poriadne vypomstiť, zvlášť pri zaváhaní v ligovej súťaži, jednak tým, že hráči pôjdu nerotáciou dole výkonnosťou, čo môže mať za následok stratu bodov, a jednak tým, že budú musieť reálne bojovať na dvoch frontoch o ligu majstrov a kľúčoví hráči si neoddychnú ani z týždňa. Určite však nestraším, možno to Sarri mu vyjde. Na ligu to stačiť bude a Európsku ligu si bude hrať do zapakostom. Aj to bude stačiť. No trošku som chcel poukázať na to, aké komplikácie môžu nastať. Napíšte mi aj vy do komentára, čo si o situácii, ktorá môže vzniknúť, myslíte vy. Mal by Sarri viacej rotovať? Zohrať to nejakú úlohu v sezóne Chelsea? Alebo si to Sarri ustráži? Pevne verím, že sa ti toto video páčilo. Bol to taký názor, rozoberáčka, trošku takého iného pohľadu. Ak ťa to zaujalo, nezabudni nám hodí like, nezabudni ani na odber a keď chceš vedieť viac čo chystám, sleduj aj môj Instagram. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu na kanáli Fotbalne Tradične TV. Nazdar!